vás Lampáši, toto je Pixel Sword a dneska vám ukážem, čo vás bude čakať v snapshote 12v32a, čiže vlastne verzia 1.4.1. Tak, za prvé bude tu nový typ zombíkov, hneď vám ukážem. Dáme si len vajíčko na zombího a samozrejme si to dám na hard. Teraz dívajte, jak ho bude naháňať. No, poďme, takto, zožer ich. Proste, jak ho zožere, tak, ale, no tak, zožerte ich. Chlapci. No proste, jak ich zožere, tak budete môcť vidieť nový typ zombíka. Aha, tu je už jeden, vidíte? Villagery. Tak, to sa mi celkom páči, že už nebude konečne takýto priblbý zelenič. Ale keď zožere villagera, tak nový zombík. Ďalšie, čo vám chcem ukázať, no to som asi nemal začínať týmto, ale to je jedno, je, že toto work in progress a to slúži kde je tu emerald block, to vlastne keď urobíte, moment, teraz si musím spomenúť, jak to bolo. Keď to spravím, tak ešte vyššie. Teraz to bude možno trošku failové, lebo už si nepamätám, jak to malo byť. Ale tak za pokus to stojí. A asi to bude on. Nie, nebude to ono. Treba to ešte o jedno širšie. Tak. Sakra. Tak. Tak toto postavate proste z emerald blokov. Nechceme to, ale položite to sem. Nič sa nedeje? Áno, vidíte? Tak, prídeme sem taký ľuď z nebíčka a to je proste akože keď sem dám hocičo, tak si môžem dať vlastne, ako vidíte, môžem si vybrať, čo mi to má dať. Tak, napríklad ja si dám ten emerald, ten nájdem kde? Sakra. Redstone, dekorácia, nič. Čo mi chýba, že nevidím ten emerald. No nič, emerald. Tak, tu je. Dobre, tak vidíte, ako tu máte podľa dĺžky, čo tam dáte. Ja tam dám napríklad emerald. Ale nefunguje. A vyberiem si, čo mi to má dať. Napríklad speed. No, tak som trošku zafailoval. Tak nám si dá ten speed. A no ako môžete vidieť, lietajú okolo mňa bublinky. A mám aj ten speed, teda bežím rýchlejšie. Samozrejme, keď tam dám ešte raz, tak by mal, prečo mi nefunguje resistance, to neviem. Ale proste to je niečo ako oltár a keď sa od toho vzdialíte, tak by vám to vlastne malo prestať. No ako teraz budete môcť vidieť, no vidíte, už mi to prestalo. Takže budete môcť byť na to len niekoľko blokov. A ešte teraz si vyskúšam na čo. Nie, tak nie je to ono, tá večička, proste to mi malo dať, jak to mám povedať, to vlastne má byť niečo ako príkazový riadok, to vám ukážem, zapomínam si to pozrieť, ak sa to givuje ešte. Ďalšia vec tu ešte je, že keď položím takto villagera a buchnem do neho, tak vidíte, reaguje zle na to. A kamarát, ahoj. Ale zase keď si s ním dám do obchodu, no s tebou nie, tak teraz, no vidíte, tie zelené bodečky, to znamená, že je spokojný a že vlastne by rád som ďalej obchodoval. Dobre, teraz si dobre, som späť, tak už som neprišiel na to ide, dá sa tu teda givenúť. Takže vidíte, je to command block a je to vlastne veľa pre adminov, lebo dám tam napríklad time set, neviem, dám 0, done.
a dám time set 170 001. Tak, teraz si zoberiem redstone. Kde je tu redstone? Tu je redstone, zoberiem si páčku. A takto to naťahám odtiaľ sem. A je to vlastne taká výhoda pre adminu, že keď budete si napríklad zmeniť deň, položí, vidíte, a ešte on sa vychádza slnko. Teraz, avšak je noc. A deň, noc. Deň, noc. Tak, toto som vám ukázal, tak, zombíkov som vám ukázal, to by mohlo byť asi všetko k tejto novej verzii. Tak, lúčim sa s vami a teším sa na vás v ďalších videách. No, takže to nebol celkovo koniec, zabudol som ešte na jednu vecičku a to je, že vlastne, to vám teda, no ukážem vám to, nebudem vám to vysvetliť, lebo ani popísať to neviem vlastnými slovami. Tak takto si proste dám vajíčka, napríklad skeletona a dívajte, malo by toto byť, aha, no vidíte, skeleton, echatnuté veci má, tak dám si meč, aby som ho mohol zabiť a uvidíte, že mi z neho padnú veci. Tak nepadnú, mali by padnúť. Ešte si pozrieme, vidíte ďalší taký typek s koženým brnením. Mali by mať aj na sebe, vidíte? Padli mi jeho gace, ale tie gace sú celkovo rozbité. To isté býva aj u zombíkov, vidíte hneď prvý. Ako vidíte, aj lopatu má v ruke. Tak, čo ešte také je? Čo by mohol mať niečo na sebe? Meč, to som vedel, a ešte by mali mať na sebe gold brnenie. Tak, až teraz je to teda všetko k tomu videu a sorry, že som na vás teda zabudol o tom brnení. Dovi.